Zdravím vás, priatelia z scrapbookingu. Dnes by som vám chcela ukázať album, ktorý som urobila ako darček pre moju priateľku, ktorá má kocúrika, ktorý sa volá Murko a miluje fialovú farbu. Včera mala meniny, bolo Eriky. Ja som nestihla album dokončiť, tak som ho dokončila dnes a rýchlo vám ho ukážem a pôjdem jej ho odniesť. Album má 6 zaujímavých strán, hneď vysvetlím, keď pôjdeme dovnútra, ako som strany získala. Samozrejme našla som na internete návod a všetky tieto stránky sú na týchto 3 kruhoch. Kruhy som prizdobila gorálkami zhotovenými z papieru, ktoré som potom ešte natrela glossy akcentom, lakom. A priviazala som fialovú mašličku, aby to bolo trošku ešte pestrejšie. Opačná strana je hladká. Papier je tiež nastriekaný lakom. Rámik, v ktorom sa Murko nachádza, fotografia Murka nachádza, je hotový rámik. Sa mi zdá, že Kate & Company, bol to taká nálepka, a kvietky, ktoré som našla vo svojich šuflíčkoch, som ešte dolepila a obal je na svete. Poďme sa pozrieť, čo je vo vnútri. Na prvej strane, teda na opačnej strane obalu, som vytvorila len šikmo vrecúško, do ktorého sa dá ešte zastrčiť ďalšia fotka. Vydekorovala som nálepkou, týmito fialkami srdiečko. Vlastne taká nálepka už bola. Tu sú písmenka Murko, sú to nálepky. A tu je Murko so svojou majiteľkou Erikou. Na druhej strane je Murko s jej manželom, so Stankom. A aby album bol pestrejší, tak som našla výroky o mačkách a napísala som ich do albumu. Tento hovorí: mačky sú bytosti stvorené na pohľadenie. A povedal to nejaký pán alebo pani Malarmé. Z papiera som vystrihla ešte tohto motýlika a prilepila som ho len v prostriedku, aby mal taký výzor 3D. Každá strana je dupľovaná, teda má vrecko a vo vrecku je ďalšia záložka, na ktorú sa dajú prilepiť ďalšie fotografie. A samozrejme dá sa to zastrčiť aj do vrecúška. Každá stránka je vlastne 30 na 30 zohnutý papier v 1/3 alebo v 2/3, potom zohnutý dovnútra, ako ho máte rozložený, zohnutý dovnútra v polovici a prehnutý na polovicu, a tým sa vytvoria 2 vrecúška. Možno to vysvetľujem dosť nejasne, ja sa budem snažiť urobiť ešte jeden album a názorne vám potom predvediem, že ako sa tieto stránky veľmi jednoducho dajú vytvoriť. Ďalšia strana nám hovorí: naše postavenie v nebi je určené tým, ako sa tu na zemi správame k mačke. Povedal to nejaký R.A. Heinlein. A náš Murko sa tomu čuduje. Alebo akceptuje. Ďalšia strana: Muro obieda nejaké, vyštveral sa až na nábytok a obieda nejakú trávu s kvetov. Použila som na každej strane ešte vykrajovač, takýto ozdobný, a je to aj na vrchu stránok, aj na tých vrecúškach. Poďme ďalej. Ďalšia strana vraví, že mačacia láska je pre nás ako slnko po celú zimu. A ďalej: mačka bola stvorená na to, aby sedela
a nechala sa obdivovať. No a tento Murko tu spí na rímse balkóna. Museli mu dať sieťku, aby neprepadol. Poďme ďalej. Každá strana má vrecuško a vo vrecušku sú záložky a mala som takéto nálepky s mačičkami, tak na každú som ešte pridala o jednu mačičku viac a kvietky som vykrojila s vykrajovačom a prilepila na ne ten lesklý krúžok. Poďme ďalej. Je málo situácií, ktoré potešia viac než privítanie mačky. A ďalšie, vaša mačka zmení návrat do domu na návrat domov. Tak zase Murko na stole, kade tade, svietia mu na zeleno očička. Rozkošná mačka, ináč ja ju tiež ľúbim. Ďalšie, driemajúca mačka je obraz dokonalej blaženosti. V prítomnosti mačky je niečo, čo zmierňuje bolesť prameniacu z osamelosti. Myslím si, že všetko sú to také dosť pravdivé výroky. A dúfam, že potešia aj moju priateľku. A ten posledný sú dva spôsoby, ako si oddychnúť od biedy života. Hudba a mačky. No, s týmto veľmi nesúhlasím, pretože ja si nemyslím, že život je biedný. Práve naopak, život je veľmi, veľmi bohatý a šťastný, len si to musíme vedieť tak zariadiť. Prajem vám krásny, slnečný, a keď nie slnečný, tak tvorivý deň a radostný. Dúfam, že sa vám album páčil. Ja som na ňom pracovala s veľkou chuťou a radosťou. Vytešovala som sa Murkom a dúfam, že vytešovať sa bude aj moja priateľka. Dovidenia, majte sa krásne.